Internet a sociálne siete valcujú spoločnosť. Mnohí z nás ich využívajú každý deň, či už kvôli práci, vyhľadávaniu potrebných informácií alebo len tak pre zábavu. Ako každá vec, aj internet má však aj svoju negatívnu stránku. A práve začiatkom februára si pripomíname Deň bezpečného internetu. Medzinárodný deň pre bezpečný internet si pripomíname od roku 2004. Tento rok pripadol na pondelok 8. februára. Do preventívnej akcie sa zapája množstvo organizácií. S našou kamerou sme sa bali pozrieť v Pustých Uľanoch. Táto akcia je zameraná na internet a na vlastne všetky nástrahy, ktoré číhajú na internete na deti a na žiakov základných, ale aj materských škôl. Na otázku galantskej preventistky, kto trávi denný čas na internete, zodvihli sa takmer všetky ruky. Každý deň. Väčšinou na Facebook alebo na Google. Tiež tak, každý deň. Internet však poskytuje rôzne druhy nástrah. Vo virtuálnom svete sa dá veľmi ľahko klamať, dochádza k obťažovaniu, zneužitiu osobných údajov či fotiek. Polícia nielen na Slovensku zaznamenala množstvo prípadov aj s tým najhorším scenárom. Deti doplatili na to, že vysedávali veľmi dlho na internete a vlastne šírila sa tam kyberšikana a to dieťa dokonca bolo v takom zlom psychickom stave, že zobralo aj život. Kyberšikana je druh šikany, ktorý je realizovaný najmä prostredníctvom internetu a telefónu. Volali mi anonymné telefonáty a hovorili tam, že vedia, kde bývam a tak. Ako si to potom riešila? Ja som radšej prestala zdvíhať tie telefonáty, povedala som to mamine a ona povedala, že mám si dávať pozor a chodiť hlavne tade, kde sú domy. Obťažovanie na internete môže byť len nepríjemné, niekedy však môže znamenať aj veľké nebezpečenstvo. Keď niekto ma tam otravuje alebo nejakým spôsobom sa mi vysmieva, buď to jednak ignorovať, alebo toho človeka si nejakým spôsobom zablokovať fotky a určite takým spôsobom ich dať na internet, aby sa druhí, ktorí ich vlastne nepoznajú, k tým fotkám nedostali. Odporúča sa tiež rodičom, aby sa so svojimi deťmi rozprávali o tom, čo robia na internete. Treba ich tiež uistiť, že sa na nich môžu v prípade zlej skúsenosti vždy obrátiť. Podľa najnovších štatistík Európskej únie, 13% Slovákov sa v minulom roku stretlo s nejakými problémami bezpečnosti na internete. Martina Beširová, Televízia KRE.